Peknú nedeľu, priatelia. Zdravím vás po mimoriadne úspešnej sobote, keď nám vyšla analýza z portugalskej ligy, ale aj ďalšie dva zápasy, ktoré som publikoval na mojej web stránke. Toto je tipérsky Goalcast, magazín o zodpovednom tipovaní a kurzových stávkach. No a na dnes vám ponúkam tip z nemeckej Bundesligy. Tabuľkoví susedia 7. Freiburg a 6. Eintracht Frankfurt na seba narazia v 22. kole nemeckej najvyššej súťaže. Hostia prídu na Europark stadión v trochu lepšej aktuálnej forme, veď domáci Freiburg prehral 3 ligové zápasy v rade a zo skóre 5-11 z posledných 5 ligových zápasov sa teda nemá čím chváliť. Freiburg sa pripravuje na tento zápas po bezgólovej remíze v zápase Európskej ligy proti Racingu Lens. V predchádzajúcich 6 zápasoch oslavovali hráči Freiburgu strelenie 5 gólov, čo predstavuje priemer 0,83 gólu na zápas. Nie je to žiadna kanonáda, Freiburg sa potrebuje akútne zlepšiť v ofenzíve a začať vyhrávať, ak nechce ostať mimo pohárových priečok, na ktoré už stráca 4 body. Eintracht Frankfurt mal vo štvrtok tiež pohárové povinnosti a v zápase konferenčnej ligy remizoval 2-2 proti Union Saint-Gilloise. Na pohľad dobrý výsledok, avšak fakt, že prišli o dvojgólové vedenie a stratili 2 body, celkový dojem zásadne kazí. V posledných 6 zápasoch Eintracht Frankfurt sietil celkovo 7 gólov, čo predstavuje priemerný počet gólov na zápas 1,17. Tiež nie sú v ofenzíve príliš silní, avšak na pôde Freiburgu je Frankfurt neporazený už v 3 zápasoch. Štatistika vzájomných zápasov hovorí, že Freiburg vyhral 1 zápas, Frankfurt 3 zápasy a zrodili sa 2 remízové rezultáty. Celkovo padlo 14 gólov, z toho 5 strelil Freiburg, 9 Eintracht a pri priemernom počte gólov na zápas 2,33. Predchádzajúce ligové stretnutie medzi týmito klubmi skončilo bezgólovou remízou. Freiburg má niekoľko maródov ako obrancovia Filip Leinhardt, Matthias Ginter, Kenneth Schmidt a Max Rosenfelder ako aj stredopoliar Daniel Kofi Kierech. Stredopoliar Merlin Röhl je suspendovaný. Zranenia trápia aj Eintracht Frankfurt, kde bude chýbať zranený stredopoliar Mehdi Loune a Hugo Larsson, ako aj obranca Elias Baum, zatiaľ čo Robin Koch je suspendovaný kvôli kartovému trestu. Predpokladám, že Frankfurt dokáže streliť gól, no Freiburg nemôže riskovať 4. prehru v šnúre. Zatiaľ si to vedia zdôvodniť, predsa len prehry so 4. Dortmundom a 3. Stuttgartom nie je až také nečakané fiasko, ale prehrať so seberovným Eintrachtom by mohlo byť vo vzájomnom boji o poháre veľmi nepríjemné. Kurz 1,52, ktorý stávkovky ponúkajú za viac ako 2 góly v azijskom handicape, má hodnotu. Pod 1,40 nehrať. Majte perfektnú nedeľu, priatelia, vychutnajte si posledný deň týždňa, venujte sa svojim blízkym. My sa tu stretneme pri najbližšej analýze, ale dovtedy nezabudnite hodiť očkom na môj web, kde uvádzam tipy v dostatočnom predstihu. Čaute.